Dobrý deň, dnes sa opäť budem rozprávať s pánom Branislavom Grelingom, poslancom Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Sloboda a Solidarita, ktorý sa venuje školstvu. No a práve to bude aj témou dnešného rozhovoru. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Tak čo podľa vás teda najviac zlyháva na tom, v tom našom slovenskom školstve? Neviem, koľko máme času, že či máme niekoľko hodín, aby som to povedal. A naraz všetko. Ja si myslím, že ten najväčší problém je v platoch učiteľov, pretože pokiaľ učiteľe nebudú adekvátne zaplatení, tak nebudú natoľko motivovaní, aby podávali výkon, aby reálne odozdávali tie vedomosti. Možno si budú musieť hľadať aj inú robotu, aby po škole reálne mohli fungovať. A toto je ten celkový problém. Takže my navrhujeme, aby učitelia stále nelicitovali ohľadom platov, aby sa nedohadovali, aby to neboli nejaké percentuálne veci, ktoré, alebo hodnoty, ktoré niekto vysloví a potom každoročne sa budeme o tom dohadovať, ale aby plat bol reálne naviazaný na priemernú mzdu v národnom hospodárstve, ten základný plat a potom dodržané všetky ostatné stanoviska. Takže budú vedieť učitelia aj, že koľko budú zarábať do budúcnosti, ako sa bude dariť spoločnosti, ako sa bude dariť krajine, tak bude rás aj príjem. A si myslím, že to bude vyriešenie potom celého problému. A teraz hovoríme iba o tom základnom plate, ktorý učitelia majú, okrem toho je množstvo možností, ktoré sa už dejú v niektorých krajoch, že priplácajú učiteľom za jednotlivé činnosti alebo jednotlivé bonusy. A toto je tak vyskladanie tej platovej otázky učiteľov. A potom budeme mať učiteľské povolanie také, aké chceme, že bude atraktívne a že naozaj mladí ľudia budú chcieť ísť do školstva a bude nastávať aj taká tá výmena. Čo sa týka napríklad učebníc, tak čo si myslíte, mali by ich platiť rodičia? Stále sa budeme rozprávať o financiách asi dnes. A rodičia zažívajú vždy to, že na začiatku školského roku musia dávať svojim deťom peniaze, idú do školy, kupujú sa učebnice, ale okrem toho školy zažívajú aj to, že prichádzajú množstvo učebníc do škôl, ktoré sa vôbec nepoužívajú. Je to taký nezmysel, ja si nemyslím, že v Bratislave by mali rozhodovať o tom, že aké učebnice sa budú používať na celom Slovensku. Preto navrhujeme, aby ten balík, ktorý sa investuje do učebníc, aby bol reálne rozrátaný na každého žiaka, aby bol poslaný škol a následne riaditeľ, respektíve učitelia, na základe toho, akých majú žiakov, v akom regióne vzdelávajú, si budú vyberať jednotlivé učebnice a tým sa vlastne odstráni to, že rodičia nebudú musieť posielať peniaze do školy, pretože je to veľmi duplicitné. Čo ešte ďalej navrhuje strana SAS, čo má po svojom pláne? Ten náš program má množstvo opatrení. Rozdiel možno oproti ostatným stranám je, že to nie sú ciele, ale sú to také konkrétne opatrenia, ktoré my už aj teraz realizujeme v Bratislavskej župe. Len z toho dôvodu v Bratislavskej župe, že tam máme župana, ktorý je z našej strany, boli by sme veľmi radi, keby sme to mohli situovať a roztiahnuť aj do ostatných žup. Ja verím, že raz k tomu príde. Ale čo sa týka tých ostatných opatrení, myslím, že to gro je, aby žiaci sa stále nememorovali a neučili a neopakovali nejaké vedomosti. Nebolo to stále iba nejaké skúšanie pred tabulou, ale aby sa zmenil ten obsah vzdelávania, aby sme ich vychovávali možno aj medzi jednotlivými predmetmi alebo blokovo, že určitý problém nebudete riešiť iba v jednej hodine na jednom predmete, ale budete ho riešiť aj na ostatných predmetoch, lebo ten mladý človek bude dostávať informácie z rôznych uhlov pohľadu. Potom bude do budúcna vedieť aj vyhodnocovať jednotlivé informácie, bude vedieť, čítať články, bude kriticky rozmýšľať. A to je taká tá časť, ktorá v našom školstve veľmi chýba. Čiže hovoríme aj o tých spôsoboch výučby? Sú to spôsoby výučby. Na jednej strane ale musíme uvažovať aj nad tým, ako učiteľov budeme učiť, ako majú učiť vlastne. Momentálne, keď nás pozerajú učitelia, tak si povedia, že hovoríme iba o jednej organizácii, ktorá je na Slovensku, a to je MPC, ktoré robí takéto vzdelávanie pre učiteľov. Ja si myslím, že by to malo byť otvorené, pretože tu máme množstvo organizácií, ktoré vzdelávajú o mnoho lepšie ako táto štátna organizácia. A tieto by mali byť certifikované a tam by mali chodiť učitelia, pretože to sú tie vedomosti, ktoré tak rýchlo prichádzajú. Možno aj zvonku a z rôznych takých tých inovatívnych spôsobov alebo spoločností. Čo sa týka škôl, tak sú aj nejaké také na Slovensku, ktoré by mohli ísť príkladom? Keď som v Košiciach, tak spomeniem v prvom rade školy tu na východe. Pre mňa je to veľmi zaujímavá a taká inovatívna škola v Michalovciach, základná škola, alebo školy vo Vranove nad Topľou, alebo aj tu priamo v Košiciach. Takže keď sa rozpráva, že školstvo je veľmi zlé a že školy sú veľmi zlé, tak naozaj máme aj také tie unikátne školy, ktoré sú aj na východe, ktoré by mali posúvať tie metódy, ktoré oni majú a tie poznatky, ktoré oni majú aj ostatným školám. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste
prišli. Mojím dnešným hosťom bol Branislav Greling, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu SAS.